Vítajte pri sledovaní ďalšieho vlogu. Vítajte na východnom Slovensku. Niekto povedal, že vraj tu nič nie je. Tá veta sa stala populárna, žiaľ, a myslím si, že za tú vetu by sa mala aj ospravedlniť. Pretože na východe je takmer všetko. Napríklad, veď sa pozrite, majú tu stromy, trávu, prírodu, golfové ihrisko, ale myslím si, že tu majú podstatne viac. Okrem iného, tu vyrastá aj taký malý slovenský Goodwood festival. Určite spoznávate Audi RS3 TCR. Auto pripravené na novú aktuálnu sériu okruhových pretekov. V podstate je výrazné hlavne svojím aerodynamickým kitom. Toto je auto MTM pripravené na predaj alebo na prenájom. Mimochodom, Maťo Homola jazdí so Slovákov preteky TCR. No a my sa môžeme pozrieť pod kapotu, kde kvôli pravidlám implantovaný 2-litrový motor, má 330 koní a ja vám ukážem, že to auto je v podstate bez volantu, ten je zavesený hore. Je to čistý pretekársky stroj, ktorý má prevodovku DSG, ale samozrejme posunutú pedálovú skupinu. Je to v podstate špeciál, aj odľahčený, ale už pre tie nové predpisy pripravený. To znamená preto, aby bol ten motoršport taký jednoduchší. Ale poďme do 80. rokov, kedy sa skloňovalo viac vecí. Turbo, ale aj pojem Quattro, s ktorým prišlo Audi, a S1 je v podstate doteraz asi najvýraznejším rally automobilom všetkých čias. Jedným z najvýkonnejších, tá posledná špecifikácia z roku 1986 mala 600 konských síl. Viete si predstaviť takéto monštrum na kolesách? Ale najväčšia krása je, keď sa toho auta môžete dotýkať. Keď položíte ruku vedľa takého mena, ako je Walter Röhrl. Špeciál v podstate nebol doteraz prekonaný a mnohí vám môžu povedať, že toto auto je originál, toto auto je originál. Toto auto nie je úplný originál, je to replika, ale postavená veľmi blízko originálu. Údajne jedna z najbližších. Niekto vám môže tlačiť kaleráby do hlavy o tom, že ja mám originál, nie je to pravda. V podstate tých pár originálnych pôvodných kúskov už na také bežné denné svetlo nikto nevyťahuje a už to bože, aby tie autá jazdili. Ale je možné postaviť v podstate vernú kópiu. No a to je tiež taká dobrá poznámka, ktorá hovorí, že nie je replika ako replika. Aj tento kúsok konkrétny je nepredajný, ale má tak, ako sa patrí. 2.2, 5-valec, ktorý má 530 konských síl pri 7500 otáčkach. Má krutiaci moment 740 Nm a ja verím, že túto automobilovú legendu vyskúšam. Neviem, ešte sa mi podlamujú kolena v tejto chvíli, ale verím, že vám pomôžem pomocou vlogu si to auto vychutnať, že vám ho poukazujem v detailoch. Máte možnosť vidieť, čo bolo vstupenkou Audi do majstrovstiev Nemecka v cestovných automobiloch do tzv. DTMK. Bolo to 8-valcové Audi 200, ktoré má v tejto špecifikácii s 3,5-litrovým atmosférickým 8-valcom 442 konských síl, má 380 Nm a stovku dá za 4,4 sekundy. Maximálka je okruhová, na naozaj veľký okruh, a to 300 km za hodinu. Pozrite si dobre, čo je pod prednou kapotou, pretože tento pohľad je dnes už zriedkavý. A keď sme pri zrýchlení z 0 na 100, tak ešte nemôžeme odísť od S1, ktorá to v najlepších časoch dávala za 3,1. Tento špeciál by to mal dávať za 3,5 až 3,6 sekundy, stále po toľkých rokoch. No a ešte je tu jedno auto, ktoré je z tej kategórie najnovších.
Pred vami stojí Audi R8 MTM, ktorému ako základ poslúžila V10 pluska, ale pribudli jej nejaké aerodynamické kity, pribudli jej kolesá BBS, je tu kávečkové pruženie. No ale čo je na tom asi najzaujímavejšie, nie je tak tie GT-čkové sedadlá, ale upravený motor, ktorý preplňajú dva kompresory od MTM. Auto má celkovo taký ten obchodný výkon 802 konských síl, ale tento konkrétny kúsok by mal mať podľa všetkého 830 konských síl a krútiaci moment niekde okolo 900 Nm. Tiež dúfam, že si budem môcť toto auto vyskúšať. No a posledným vlastne v tej zbierke 10-ročného Morris Cupu je taliansky muzikál. Neviem to inak povedať, nádherná slečna, ktorá sa žiaľ nestretla priamo v tom rallyovom súboji s S1, pretože toto už je Delta integrálka, ktorá prišla v podstate v tej Ačkovej sérii rallyových aut. Tak si môžete začať vyberať, ktoré auta z tejto zbierky by ste radi videli v našom vlogu. Ja pevne verím, že vám ukážem z toho čo najviac v priebehu Morris Cupu na Jahodnej a aspoň trošku budete mať možnosť snívať taký živý sen spolu so mňou. Ďakujem, že sledujete Garage TV, ďakujem, že ste s nami, no a poďme spoločne na Jahodnú. Dobre, tak ideme hore. Teraz to príde za chvíľu.
ja som išiel úplne, že pomaličky, ale v jednej už sme išli trošku švíkom, ako, len bojím sa, vieš, to má hodnotu XXX, nepredajné auto, vieš. Ale drzí, akože, na také staré auto, akože... A ti hovorím... Ale som videl, že si bojoval za to, akože... Ty kokso, mňa ruky bolia. Tak sme hore, mám za sebou jazdu života z Audi S1. Prvé, čo musím povedať je, veľké ďakujem Morrisu aj MTM, že som si to auto mohol vyskúšať. A teraz vám poviem to, čo mi vyletelo z úst, keď som s tým autom prišiel hore. A to bolo konštatovanie, že si neviem predstaviť, ako s týmto niekto jazdil rally. Teda viem si to predstaviť, ale nie v takej paráde, ako sme to videli na tých zostrihoch videí z tých najkrajších čias rally, kedy jazdilo takéto auto, ktoré malo kratulinký rázvor, veľa aerodynamiky na sebe nalepené. A ako som už spomínal v úvode, bolo to jednoducho najsilnejšie rally auto tých čias, bolo aj najrýchlejšie. A ak je len toto také priblíženie toho, s čím jazdil Wartell Earl, tak musíme povedať, že to je auto dobre ovládateľné. Že hoci má človek strach z toho výkonu a z toho, ako to vibruje všetko, ale ten pocit z jazdy, z toho podvozka bol veľmi dobrý. Jednoducho cítil som veľmi rýchlo, keď by sa tá guma začala trošku klzať. Samozrejme, ak toto auto má nejaký potenciál, tak ja neviem, išli sme 40-50% dohora, že len občas to človek využíval. Neviem si predstaviť, ako triafali kvality. Možno ten originálny motor bol predsa len ostrejší, ale robiť to tak, aby to bolo nafúknuté, pripravené, pretože tie otáčky treba striktne dodržiavať. Niekde to tu chcelo hore kopcom 2, ale ja som nemal na to srdce ten staručký motor tak tlačiť. Dúfam, že bol aspoň nejaký zvuk dookola. A pozrite sa teraz možno na tú aerodynamiku, ktorá toto auto vo vysokých rýchlostiach tlačila k ceste. V podstate všetky tie lišty vyzerajú byť nastaviteľné. Zrejme asi aj pre nejaké rýchlosti. V tejto špecifikácii by mala mať S1 prevody tak, že má maximálnu rýchlosť 220 km za hodinu. Ja netuším, koľko sme išli, aspoň nejaký údaj nemám, ale zase, keď už som tam dával 5, tak možno to už malo nejakú rýchlosť, to určite. A pozývam vás ešte raz do toho kokpitu, ak to tam dobre pred štartom nezaznelo. To je zapínanie svetiel, signalizácia blinkra. No a tu je v podstate to hlavné, teda riadiaca jednotka, centrálny vypínač, benzínová pumpa. Tu keď zapínam, tak okamžite musím štartovať, aby sa to netlačilo, ten benzín zbytočne. A zase potom vypnutím pumpy, tak ako Aviu, kedy si zoberiete benzín a tým pádom to vypnete. A ešte myslím, že toto, síce už nemáme elektriku, ale to by malo ísť hore. Je to chladenie. Pred sebou takýto klasický otáčkomer. A fakt, keď to išlo až niekde, tu to začalo ťahať, len tých v podstate 2,5 tisíc otáčok po 7,5 prebehlo strašne rýchlo. To tam nastúpilo tak, že amen. Čo som prekvapený, tak je aj presnosť tej prevodovky. Brzdy začali fungovať až hore, keď sa predsa len zohriali. Nie je tam posilňovač, to znamená, že treba na to poriadne tlačiť. A toto sú 16-palcové disky a na nich sú obuté pneumatiky s rozmerom 245 na 45 ZR16. A musím povedať, že fakt to veľmi dobre fungovalo. No a tu je tá aerodynamika, ku ktorej som sa ja touto jazdou samozrejme nepriblížil. Vo vnútri z toho zvuku nemáte taký ten pocit, ako keď pozeráte videá na YouTube. Čo ma zaujalo, pripojenie svetiel Hella. To je v podstate taký konektor ako na kamión. To znamená žiadne tie malé ihličky, ktoré by sa polámali, ale konektor na jednej strane na rampu, na druhej. No, je to jeden z najväčších zážitkov, aké
vám môže, teda v mojom prípade táto práca poskytnúť. A ak raz budete mať nejakú možnosť odviesť sa s takýmto autom, tak neváhajte ani chvíľu, pretože naozaj to stojí za to. A to sú jednoducho momenty, na ktoré sa nezabúda. Čo ma najviac fascinovalo, aký bol ten ťah motora, hej? Keď to vybuchlo, že najprv nič, človek nemá pocit, neviem, či ma ťahá 120 koní, 130 a potom zrazu tá krivka urobí tak, že vám odfajčí dekel z hlavy a amen. Asi najnáročnejšie pre mňa by bolo držať to stále v tých ideálnych otáčkach, aby som necítil tie výbuchy, aby to stále akože išlo, lebo priznám sa, keď som niektoré, zvlášť tieto horné zákruty, tak dal som si tam dvojku, tlačím a už sa to zbieralo, už čakám, kedy príde ten výbuch, lebo viem, že môže nastať trošku, že sa to začne pretáčať alebo niečo.